Prajem krásny deň. Dnes by som vám chcel predstaviť nový model bivaku od firmy James Fishing s názvom Luxury BV MK2. Jedná sa o vylepšený model nášho obľúbeného a úspešného bivaku Luxury 2 až 3 man. V podstate sa tam nič nezmenilo, akurát ten bivak, keďže bol dokonalý, tak sa ešte viacej zdokonalil. Poďme si ukázať, čo sa tam zmenilo. Už ako od pohľadu si môžete všimnúť, vchodové dvere sú zväčšené, rovnako ako aj vetracie okna sú zväčšené. Takže vchádzanie do bivaku s lehátkom, s vecami bude jednoduchšie, pretože tu budete mať viacej priestoru. Rovnako vylepšeniami prišli tieto úchyty na rozperné tyče bivaku a takisto sú vylepšené rozperné tyče bivaku. Je tam zaklapací systém, ktorým keď to zaklapnete raz dotiahnuté, tie tyče sa vám nebudú posúvať a žiadne posúvanie tyčí, ako bolo bohužiaľ pri niektorých starších modeloch zvykom, nehrozí. To je také hlavné vylepšenie tohto modelu. Samozrejmosťou ostáva hrubá pogumovaná podlaha na zip z bivaku a takisto na vnútorných stranách týchto vetracích okien nájdete sieťované kapsy, do ktorých si môžete dať príposluch, mobil, peňaženku a ďalšie potrebné veci. Nájdete ich jak vpredu, tak vzadu. Rozmery bivaku sa nezmenili, všetko ostáva rovnaké. Materiál na bivaku sa nemenil, ostáva rovnako kvalitný, 100% nepremokavý a ten bivak je vďaka tomu všetkému, čo sme si teraz povedali, ešte pevnejší, napriek tomu, že bol doteraz ako skala. Samozrejmosťou bude aj zimný prehoz, ktorý vám zväčší vnútornú plochu bivaku, vytvorí perfektnú izoláciu, takže sa vám nebude rosiť bivak znútru, nebude tam únik tepla, takže keď si budete v zime pritápať, táto izolácia medzi prehozom a bivakom vám vytvorí takú bublinu, takú izoláciu a bude to teplo držať vo vnútri. V prednej časti sa vytvorí krásna predsienka na uloženie tašiek, stoličky v noci a podobných vecí a rovnako zväčšený predný otvor, veľké vetracie okna a všetko, čo poriadny bivak potrebuje. Samozrejmosťou, ako aj na bivaku, nájdete aj tu tieto putka na uchytenie prutov a podobných vecí. No a to je všetko, čo vám dneska poviem k tomuto novému modelu Luxury BV MK2. Majte sa krásne, nech sa vám darí, ahoj.